Počar si na pohľad. Počúvaj, a to vlastne my ste si robili piču, ja som slabý, akurát, že sme boli na fričku ratingy a si predstav, že ak blízo je teraz normálne vonom, ty kokot, chápeš? Dívej sa. Vymením auto, možno ma nebudú poznať. Čo ti jebe? Asi si ma všimli, ty kokot. Popel dala, daj. Však policajn ma jebol, chápeš? Asi ma uvideli, ty kokot. Iri. Man down, where you from, nigga? Fuck who you know, where you from, my nigga? Where your grandma stay, huh, my nigga? HP? To je v piči, ty kurva. Počkaj, Reddy, my to ráme tú misiu spolu 10 krát a normálne sa ešte nájde príležitosť, ako umreš. Ja to nerozumiem. Ty musíš poznať normálne, jak žmurkajú tí kokoti, chápeš? GTA Lord Reddy. Že Lord Reddy do piče, fakt. Riklo, mám 12, do piče, poj. No choď ty. Počkaj, chalani, nechoďte hneď celou helikopter. To čo robíš, ten môj idiot? Nechodí tam hneď s tou helikopterou, chvíľku lietajte bokom, my najskôr zaparkujeme, dobre? Dobre. Takže chvíľku lietajte bokom, nech vás nevidia. Chvíľku. No nič, ak budete, môžete tam ísť, ako my tam príjeme tak za pol hodinu, lebo Reddy prekotil loď. Neviem, či mu budeme potrebovať, alebo nebudeme. Prekotil loď proste. Čo ti jebe, tam neviem podávať. Cvrk, cvrk, feels good, man, Jed. Nekuro vypadá cvrček, ty kokot, ako nájdem do piče. A čo kur, on je na streche, ty kur, asi. By ťa rozbíjal v BG? Ten skurvený Crash Bandicoot, ty kokot. 40 eur pojebaný, ja by som normálne zlomil ten obal skurvený, chápeš? Len tak. Kúpim to za 40 eur do piče, normálne tam nedajú ani ten bloček vyjebaný, tú kokotinu, plagát. Joystick za 50, aj ten si pri tom skurvenom odjebem a ešte mám normálne aj mozole, aké by som do piče s krompáčom bol na onom, ty kokos, na mesiac v nejakých doloch, ty kokos, fakt. To čo je? Robí si srandu? To koľko má? Ja som myslel, že je mŕtva!